Tak, výborne, deti, viete. Takže, no, ale sa vás prihlásilo. Nemyslel som celú škôlku materskú, ale dobre, no. Tak, ja si vás poukladám. Ty si taký väčší, taký poď tu, dozadu, tak. A ty môj synku zlatý poď z tej strany. Tak, túto. To je paráda. Ešte jedna, výborne. Tak ja si vyberiem hneď najmenšiu. Ty poď princezna ku mne. Alebo ideš medzi dievčatá, dobre. Medzi dievčatá sa šupnete. Tak, ja idem tu. Vystri sa, neboj sa. Čo sa bojíš? Ahoj, ty si asi najnižšia. Ako sa voláš? Simonka. Simonka. Ja som sa opýtal, či vieš, ako sa volá taký vtáčik, ktorý sa nestará o svoje detičky a vajíčka dáva do cudzieho hniezda. Ako sa volá? Kucka. Výborne. Ako robí kukučka? Kukuk. Kukuk. Správne, získavaš krásnu cenu, poprosím nášho Peťa. Tomáša o asistenciu. Nech sa páči krásne CDčko. Nech sa páči. Ty sa voláš ako princezna? Dobre. Dobre, Simona. Ty sa máš dobre. A chodíš do škôlky? A čo máš rada? Aké jedlo rada papáš? Lízatko? Lízatko. Vidím, dobre, aj pre teba máme darček. A chodíš do škôlky, ako sa volá pani učiteľka tvoja? Marcelka. Je dobrá pani učiteľka? Áno. Tak ju pozdravujeme do škôlky, veľký darček aj pre teba. Ideme ďalej, tu je ďalší šúhaj, poď dopredu trošku, nejak sa, ty budeš dávať pozor na dievčatá. Ako sa voláš? Peter. Peťo, my máme Peťa v kapele. Peťko, koľko máš rokov? 10. Frajerku už máš? Ja. Do ktorej triedy chodíš? Do 5. Do 5. A ako sa žiaci správajú k sebe? Sú dobrí, alebo ani veľmi nie v triede? Peťo, ako to hodnotíš? Už si taký piatak, už to aj vieš? Trocha sú dobrí a niekedy nie. Niekedy nie. A čo si robia zle? Tak si ukazujú napríklad tak? Nie. Horšie či slabšie? Horšie. A čo napríklad? Vyplazia jazyk jeden druhému? Nie. A čo si zrobia? Bijú sa. Bijú sa a trošku môžu, vieš, trošku nevadí. Aj pre teba krásny darček, veľký potles pre teba. Tak. Ďalšie detičky tu, no ahoj, ty sa voláš ako princezná? Natálka. Natálka, otoč sa, aby ťa bolo vidno dopredu. Si na Kolárovcov prvýkrát? Nie. Už si bola na Kolárovcov? Áno. A ktorú pieseň máš najradšej od Kolárovcov? Anka, Anka. Anka, Anka, tam je taký hasič, nie? Ale po videoklipe som myslel, že je taký hasič, keď si videla ten videoklip. A keď budeš veľká, čím chceš byť? Veterinárkou. Vážne. A ktoré zvieratka sa ti páčia najviac? Mačičky. Mačičky. A máte doma mačičku? Nie. Byť ako kúpime, veľký potles. Tak, nech sa páči, pre teba darček. Dobre, idem ešte medzi vás. Dievčatka moje zlaté, tak sa posuňte, aby bolo vidno tu aj šuhaja. Ahoj, ty sa voláš ako? Jakub. Jakub, odkiaľ si? Z Veľkého Krtíša. Ako sa žije vo Veľkom Krtíši? Dobre. A kde si bol najďalej vo svojom živote? Akom meste alebo v štáte? Boli ste niekdy na výlete? V Bratislave. A Bratislava veľké mesto, hejže? Áno. A keby si mal vybrať Bratislavu, Veľký Krtíš, čo by si vybral? Veľký Krtíš. To je ono, veľký potlesk. Takto to má byť. Ideme ďalej. Tak, tu je, môžeš sa ku mne tak otočiť a otoč sa tam, aby ťa bolo vidno. Ahoj, ty sa voláš ako? Ondrik. Ondrík, ty máš parádne meno. S kým si prišiel na koncert? S Katkou. S Katkou. A kde je Katka? Áno, Katka. To je tvoja sestrička? Áno. Ľúbiš sestričku, že? Áno. Ona dáva na teba pozor, Ondrík. Áno. Chodíš do škôlky? Áno. Frajerku už máš? Áno. No? Ako sa volá Ondrík? Frajerka, ako sa volá? Katka. To je ono. A v škôlke už sa učíte aj nejaké zvieratka? Ste sa učili psíčka? Nie? Nie. A čo ste sa učili v škôlke? Iba hrať, či aj nejaké písmenka, vedomosti už? Učiť sa. Učili ste sa nejaké písmenka? Robili sme práce. Práce manuálne, alebo či ste len tak s ručkami hrali na počítači alebo na mobile? Sme iba robili, museli sme robiť prácu
pracovné zošity a ešte pracovné papiere. Pracovné zošity, pracovné papiere. Vy sa urobíte chudinkovia moji. A to si už niekedy pomáhal napríklad na záhrade dačo? Ešte nie. Ešte máš čas, ešte sa narobíte, že? Veľký potles aj pre vás, tak nech sa páči. No, sestrička, ty sa voláš? Katka. Katka, poď trošku dopredu. Krásny máš venček, krásne tričko. Ty už chodíš do školy, že? Áno. Do ktorého ročníka? Do 3. Ako je to žiť s takým podareným bratom? Ľúbiš ho? Áno. A pomáhaš mu? Áno. Čo, pracovné zošity? A napríklad, čo mu pomôžeš? Obliekať sa. Obliekať sa. Nechce sa ti obliekať? Chce. A ty čo pomáhaš Katke? Čo jej napríklad pomôžeš? Že jej doniesem sladkosti. Výborné. A čo Katka? Máš krti, čo má rada? Nejaké lízatko, či tortu, či horálku, či čo? Biškoty. Biškoty. Náčane v čokoláde, či bez? Čokoláde. V čokoláde. A Bráško, čo máš krti najradšej? Všetko. Dobre, ste krásne, milé deti. Čím chceš byť, keď budeš veľká, Katka? Neviem. Ani si nerozmýšľala? Nejaké povolanie sa ti páči? Učiteľka, doktorka, lekárka, primátorka? Kamionistka. Počkaj ešte raz, lebo som nepočul dobre. Kamionistka. Kamionistka. Tebe sa páčia kamionistky? Nie. No vidíš, keby si bola doktorky, sa ti páčia, nie? Doktorky sa ti páčia. Nie. No počkaj, vidíme ku tebe, výborne Katka. Posledný náš súťažiaci. Ty sa voláš ako? Adam. Adam, koľko máš rokov? 8. Veľký krtiš? Áno. Kamionistky nie. Nie. Doktorky nie. A kto? Horár. Horárky! Horár. Ty chceš byť horárom? No vidíš, lebo som sa zľakol, to už som odtočil. Výborne. Máš rád prírodu? Áno. Aké zvieratá žijú vo veľkom krtíši? Mirko, dávaj pozor. Pes. Výborne, v lese. Ďalej. Jeleň. Jeleň, áno. Diviak. Diviak. Ako robí diviak? Kroch. Kroch, kroch. To takedy jeden ujo, keď sa opil v kanále, robil kroch, kroch. Ja som myslel, že to je diviak a to bol opitý ujo. Ujo nepí viacej, že? Áno. Diviak. Teraz ďalej. Jeleň. Jeleň. Jeleň robí ako? To neviem. To nevieš. To nevieš. Prídeš do prírody, tak uvidíš. Ďalej. Srnec. Srnec. Divá mačka. Divá mačka. Daniel. Daniel. Taký veľký, čo nemôžeme na ňo strieľať, aj tak strieľame. Medveď. Výborne. A prečo by si chcel byť horárom? Je to krásne povolanie, pretože aj my Kolárovci, ja keď mám veľa koncertov, ja idem do prírody, Tomáš je vášnivý poľovník a ja v prírode si oddychnem, lebo no vidíš, už si dávajú servis poľovníci. A prečo, v čom máš rád prírodu? Prečo? Lebo ocino je hora a ja sa učím po ňom. Sa učíš po ňom. Má ocko flintu? Áno. A jakú má takú? Veľkú či malú? Veľkú. A jak robí flinta? To je ono. Veľký potlesk. To je ono. No. Deti, pochytáme sa všetky za ruky, všetci, ktorí ste tu raz, 2, 3, 4, 5, 6. No, vo veľkom krtíši vidím, že máte krásne, šikovné, inteligentné deti. Deti, ja vám prajem, aby ste boli zdravé, aby ste počúvali ocka, mamku, aby ste si išli cieľavedome za svojím cieľom, aby ste boli pracovité, šťastné a veselé. Čo by ste odkázali dospelým ľuďom? Čo by si im chcel povedať? Že ako by sme sa mali k sebe správať? Dobre. Dobre a slušne. Dobre, slušne. Aby sme ich počúvali. Áno. Dospelí, ako by sa mali správať? Dobre. Výborne. Už to dokončíme, keď sme začali. Dobre. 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 Majte sa dobre, my sa povolíme spolu. 3, 4. Dobre. Ešte raz. Výborne. Dole moje zlatý deti. Horár, zober dievčata dole. Týko sa naučíš. No poď pomaličky, opatrne. Tak ešte raz velikánsky potles pre vaše krásne múdre deti.